Dobrý deň, milí siedmáci. Znovu sme na hodine chémie a dnes urobíme metodickú jednotku. Látkové množstvo mol a molová hmotnosť. Znamená, naučíme sa, čo je látkové množstvo, čo je mol a čo je molová hmotnosť. Látkové množstvo sa v chémii označuje s N a je to vlastne základná fyzikálna veličina, ktorej jednotka je mol. Učili ste sa z fyziky základné fyzikálne veličiny. Vieme, že máme 7 základných fyzikálnych veličín a jedna z nich je aj fyzikálna veličina, ktorá sa menuje látkové množstvo a jednotka je mol. Jeden mol je množstvo látky, ktoré obsahuje toľko častíc, koľko je atomov v 12 gramov uhlíkového izotopu C12. Počet atomov v 12 gramov uhlíkového izotopu C12 je 6×10^23. To je jedné číslo, ktoré sa menuje Avogadrové číslo a vypočítal vlastne, dostal toto číslo taliansky chemik Avogadro. Nech vidíme takto. Môžeme povedať z toho, že jeden mol hoci ktorej látky obsahuje toľko gramov látky, koľko je jej molová hmotnosť. Vysvetlíme si, čo je molová hmotnosť a v chémii sa označuje s veľkým písmenom M. Ako vypočítame relatívnu molekulovú hmotnosť? To si teraz zopakujeme, lebo to sme už robili. Relatívnu molekulovú hmotnosť vypočítame tak, že spočítame všetky relatívne atomové hmotnosti prvkov, ktoré tvoria daný molekul. Znamená, dostávame číslo a to číslo nám predstavuje relatívnu molekulovú hmotnosť. To si dáme teraz na jednom príklade. Vypočítajte relatívnu molekulovú hmotnosť MR pre molekuly vody, oxid uhličitý a kyslík. Najprv urobíme pre molekulu vody. Molekula vody je H2O. Keď vieme jej chemický vzorec, vidíme, že molekula vody pozostáva z dvoch atomov vodíka a z jedného atomu kyslíka. Pretože vypočítujeme relatívnu molekulovú hmotnosť, potrebné nám je vedieť relatívnu atomovú hmotnosť vodíka a relatívna atomová hmotnosť vodíka má číselnú hodnotu 1. To si berieme z periodickej sústavy prvkov. Aj potrebné je mať hodnotu relatívnej atomovej hmotnosti kyslíka a relatívna atomová hmotnosť kyslíka má číselnú hodnotu 16. Nech vidíme teraz MR, znamená relatívna atomová hmotnosť vody, rovná sa, pretože máme dva atomy vodíka, znamená budú dvakrát relatívne atomové hmotnosti vodíka, plus znamená súčet atomov a máme jeden atom kyslíka, znamená plus relatívna atomová hmotnosť kyslíka. Keď vsadíme teraz číselné hodnoty, to bude 2×1 plus 16. 2×1 je 2 plus 16, znamená, dostávame číslo 18. Znamená, relatívna molekulová hmotnosť molekuly vody je 18,
Čo znamená, že je to 18-krát väčšia hmotnosť od jednej dvanáctiny atomu uhlíka izotopu C12. E teraz, molová hmotnosť molekuly vody, znamená veľkvo M pre vodu, bude sa rovnať 18, ale bude mať jednotku gramov po mole. Znamená rozdiel medzi relatívnou atomovou hmotnosťou a molovou hmotnosťou je v tom, že relatívna molekulová hmotnosť je len číslo a molová hmotnosť má svoju jednotku a to je gram cez mol. Urobili sme MR, aj veľké M pre molekulu vody. Teraz urobíme to isté, vypočítame pre molekulu oxidu uhličitého. Vieme, že oxid uhličitý má vzorec CO2. Znamená, potrebné nám je vedieť relatívnu atomovú hmotnosť uhlíka, a to je 12, a relatívnu atomovú hmotnosť kyslíka už vieme, že to je 16. Znamená, relatívna atomová molekulová hmotnosť oxidu uhličitého bude sa rovnať. V molekule CO2 máme jeden atom uhlíka, znamená to bude len relatívna atomová hmotnosť uhlíka, plus 2 atomy kyslíka, znamená bude 2-krát relatívna atomová hmotnosť kyslíka. Keď vsadíme hodnoty relatívnych atomových hmotností, 12 plus 2 krát 16, dostaneme číslo. 2 krát 16 nám je 32 plus 12, môžeme si napísať 12 plus 32, znamená číselná hodnota bude 44. Ešte raz opakujeme si, že relatívna molekulová hmotnosť v tomto príklade pre oxid uhličitý je 44. To je len číslo. A molová hmotnosť oxidu uhličitého bude sa rovnať 44 gramov po mole. Znamená, píšeme jednotku. Aj ostáva nám ešte vypočítať relatívnu molekulovú hmotnosť kyslíka. Vieme, že kyslík je dvojatomová molekula O2. Potrebné nám je vedieť relatívnu atomovú hmotnosť kyslíka. A už vieme, že kyslík má relatívnu atomovú hmotnosť 16. Znamená, relatívna molekulová hmotnosť kyslíka bude sa rovnať len 2-krát relatívna atomová hmotnosť kyslíka. A to bude 2-krát 16 a to sa rovná 32. Molová hmotnosť pre molekulu kyslíka bude sa rovnať 32 gramov po mole. Čo sme týmito príkladami teraz vlastne my určili? Že 1 mol kyslíka bude presne mať hmotnosť 32 gramov. A preto je jeho molová hmotnosť 32 gramov po mole. Nech vidíme teraz príklad. Koľko molekúl vody
sa nachádza v dvoch moloch vody. Znamená, máme 2 moly vody a treba nám vypočítať, koľko molekúl vody sa nachádza v dvoch moloch vody. Príklady môžeme robiť na dva spôsoby. Prvý spôsob bude úmera. A my si teraz postavíme úmeru. Znamená, koľko molekúl vody sa nachádza v dvoch molov vody. Čo vieme? Že jeden mol hoci ktorej látky obsahuje 6×10³ častíc. Znamená, to sú atomy, to sú molekuly alebo jóny. Nech vidíme teraz. My v príklade máme, že nám je zadané 2 moly vody. Máme 2 mol vody. Znamená, koľko bude obsahovať molekul X. Keď riešime túto úmeru, znamená, X sa bude rovnať 2 mol krát 6×10³, a to vieme, že je Avogadrova konštanta, lomené 1 mol. Mol a mol sa skrátia. Znamená, 2×6 bude sa rovnať 12×10³. Znamená, ak máme 2 moly vody, budeme mať 12×10³ molekúl vody. Nech vidíme teraz druhý spôsob. Druhý spôsob budeme robiť vzorcom. A vzorce sú odvodené z úmery. Znamená, môžeme si napísať teraz takto, že počet častíc, znamená N, bude sa rovnať látkové množstvo krát NA. Aj vieme, že NA vlastne to nám bude 6×10³ mol na minus 1. Aj toto sa menuje Avogadrova konštanta. Znamená, ak robíme úmerou, máme Avogadrové číslo. Ak robíme vzorcom, tak máme Avogadrovú konštantu. Pričom N znamená je počet častíc. Znamená, N predstavuje počet častíc. A to môžu byť, ako som povedal, atomy, molekuly alebo jóny. Keď vsadíme teraz do vzorca, môžeme si ho teraz zarámikovať, tento vzorec. Znamená, počet molekúl vody bude sa rovnať látkové množstvo krát NA. My vieme, že látkové množstvo nám je 2 molov, znamená 2 mol krát 6×10³ mol na minus 1, alebo 1 cez mol. Moly sa nám skrátia. Aj dostávame číselnú hodnotu, počet molekúl vody. 2×6 bude 12×10³. Znamená, ak máme 2 moly vody, budeme mať 12×10³ molekúl vody. Znamená, prvý spôsob je úmera a druhý spôsob je vzorec, ktorý je odvodený z úmery. Chcem vám len povedať teraz, že
Aké je veľké Avogadrové číslo? Avogadrové číslo, ako sme už povedali, má číselnú hodnotu, a to je 6 x 10 na 23. Znamená Avogadrové číslo je vlastne číselná hodnota 6, aj nakreslíme si, vlastne napíšeme si ešte 23 nulí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Znamená, toľko vlastne častíc sa nachádza, znamená atomov, molekulov alebo jónov v jednom mole hoci ktorej látky. Aby ste mali predstavenie o tom, koľko je to veľké číslo, ja vám poviem, že ak by sme nasypali rýžu výšky 1 metra a šírky 1 metra, tak táto číselná hodnota, bolo by nám potrebné rýži, aby bolo okolo celého rovníka Zeme. Znamená, keby sme prečítali určite si tie zrnká rýži, tak to by bola tá hodnota. Znamená, že je to veľké číslo a to číslo potom píšeme v tvare exponentu. Aby sme nepísali toľko nulov, píšeme ako 6 x 10 na 23. Nech vidíme nasledovný príklad. Koľko molov kyslíka obsahujú 18 x 10 na 23 molekúl kyslíka? Znamená, teraz môžeme si dať príklad úmerov, alebo si môžeme dať príklad vzorcom. Ja znovu spravím aj úmerov a spravím aj vzorcom. Úmera. Koľko molov kyslíka obsahujú 18 x 10 na 23 molekúl kyslíka? My vieme, že 1 mol obsahuje 6 x 10 na 23 molekúl. To vieme, lebo to je Avogadrové číslo. A koľko molov kyslíka, znamená x, nevieme, obsahuje 18 x 10 na 23 molekúl. Vypočítame si teraz, znamená z úmery, x sa nám bude rovnať 1 mol krát 18 x 10 na 23 lomené 6 krát 10 na 23. Nech vidíme teraz. 18 a 6, keď skrátime, to bude potom 1 mol krát 2. Aj môžeme skrátiť 10 na 23 a 10 na 23. Znamená, že výsledok nám bude 2 mol. Znamená, 2 moly máme v 18 x 10 na 23 molekúl kyslíka. Vzorcom to urobíme nasledovne. Znovu si napíšeme, že počet častíc bude sa rovnať látkové množstvo krát Avogadrova konštanta. Veľké N pre kyslík, znamená molekuly kyslíka, bude 18 x 10 na 23. A malé n, látkové množstvo, nevieme koľko molov.
Ak si vsadíme teraz do vzorca, znamená, potrebné nám je vypočítať malé n. A malé n sa bude rovnať n cez na, čo znamená, že 18 krát 10 na 23 lomené Avogadrovú konštantu vieme, 6 krát 10 na 23 mol na minus 1. 10 na 23, 10 na 23 skrátime. 18 delené 6 znamená, bude sa rovnať 3. Znamená 3 moly. V tomto príklade 18, keď podelíme 6, nebude 2, ale bude 3. Znamená, to budú 3 moly. Ja sa prepačujem, znamená, že musí nám byť istý výsledok aj úmerov, aj vzorcov. Nech vidíme nasledovný príklad. Koľko atomov vodíka a kyslíka sa nachádza v 5 molov vody? Teraz príklad budem robiť vzorcom. Znamená, N sa rovná 5 molov vody. A potrebné nám je vypočítať, koľko atomov vodíka, značí N, znamená N od A sa nevie, aj počet atomov kyslíku sa nevie. Znamená, prvo si vypočítame počet molekúl vody a vieme, že to je látkové množstvo krát Avogadrova konštanta. Počet molekúl vody bude sa rovnať N. Látkové množstvo nám je 5 molov. Krát Avogadrova konštanta je 6 krát 10 na 23. Mol na minus 1. Mol aj mol sa skrátia. Aj dostávame číselnú hodnotu. 5 krát 6 bude 30 krát 10 na 23. Výsledok môžete nechať takto. Znamená, ako 30 krát 10 na 23. Alebo 30 môžeme napísať, že to je 3 krát 10 na 1. Krát 10 na 23. Aj to teraz, keď matematicky vypočítame, to bude 3 krát 10, exponenty spočítujeme, 1 plus 23 bude 24 a to bude potom hodnota 3 krát 10 na 24. Ale výsledok pri týchto výpočtoch môžete nechať v tomto tvare. Nech vidíme nasledovný príklad. Vypočítajte látkové množstvo oxidu uhličitého, ak máme 22 gramov oxidu. Znamená, keď máme takýto príklad, potrebné nám je najprv vypočítať relatívnu molekulovú hmotnosť pre oxid uhličitý a my sme si to urobili, my sme vypočítali, že on je 44. Znamená, molová hmotnosť oxidu uhličitého bude sa rovnať 44 gramov po mole. Aj máme danú hmotnosť toho oxidu. Hmotnosť označujeme s malým písmenom M. Hmotnosť oxidu uhličitého bude 22 gramov. Máme vypočítať látkové množstvo, znamená N, látkové množstvo pre oxid uhličitý a jednotka je mol. Znovu
Priklad urobim na dva spôsoby. Prvý spôsob bude úmera. Ako si postavíme úmeru teraz? Z molovej hmotnosti pre oxid uhličitý vidím, že je to hodnota 44 gramov cez mol. Znamená, že 1 mol oxidu uhličitého obsahuje 44 gramov. Koľko mám dané? 22 gramov oxidu uhličitého. Koľko bude obsahovať molov? X nevieme. Znamená, znovu úmerou vypočítame X. A X sa bude rovnať 1 mol krát 22 gramov lomené 44 gramov. Nech vidíme teraz, gram a gram sa skrátia. Aj znamená, že výsledok dostávame v moloch. 22, keď podelíme zo 44, znamená to bude 1 polovica, alebo povieme si, to bude 0,5 čoho molov. Znamená, v 22 gramov oxidu uhličitého máme 0,5 molov toho oxidu. Druhý spôsob bude vzorec. Nech vidíme teraz. Znamená, vzorec je odvodený z úmery. Tak napíšeme si, že N látkové množstvo bude sa rovnať hmotnosť cez molovú hmotnosť. Hmotnosť jednotka je gram a jednotka pre molovú hmotnosť je gram cez mol. Môžeme si zarámikovať tento vzorec. Aj teraz môžeme vypočítať. Znamená, máme všetky údaje. Hľadáme látkové množstvo. Znamená, látkové množstvo pre oxid uhličitý bude sa rovnať. Hmotnosť oxidu uhličitého nám je 22 gramov. A molová hmotnosť je 44 gramov po mole. Gram aj gram sa skrátia. Znamená N, látkové množstvo oxidu uhličitého, bude sa rovnať 0,5 molov. Aj úmerou, aj vzorcom sme dostali istý výsledok. Nech vidíme nasledovný príklad. Koľko gramov hydroxidu sodného NaOH sa nachádza v 0,1 molu hydroxidu sodného? Znamená, N látkové množstvo hydroxidu sodného NaOH bude sa rovnať 0,1 mol. A hmotnosť, malé M, od hydroxidu sodného rovná sa otáznik, aj hľadáme gramov. Tento príklad budem robiť vzorcom, znamená, napíšem si vzorec pre látkové množstvo, rovná sa hmotnosť cez jeho molová hmotnosť. Nech vidíme teraz. Máme zadané N, malé N, 0,1 mol. Hľadáme hmotnosť. Aj potrebné nám je vypočítať molovú hmotnosť. Ako my vypočítame molovú hmotnosť? Takže prvo nájdeme si MR od NaOH. Relatívna atomová hmotnosť sodíka je 23. Relatívna atomová hmotnosť kyslíka je 16, aj relatívna atomová hmotnosť vodíka je 1. Keď vsadíme hodnoty,
znamená relatívna atomová hmotnosť sodíka plus relatívna atomová hmotnosť kyslíka plus relatívna atomová hmotnosť vodíka. To bude 23 plus 16 plus 1. Znamená, keď spočítame 23, 16, 1, dostávame 40. Znamená, molová hmotnosť pre hydroxid sodný rovná sa 40 gramov po mole. Aj sme dostali teraz veľké M. Znamená, matematicky si teraz nájdeme, že hmotnosť bude sa rovnať látkové množstvo krát molová hmotnosť. A hmotnosť nášho hydroxidu sodného bude, N máme, že to je 0,1 mol krát 40 gram cez mol. Moly sa skrátia. 0,1 krát 40 posunieme za jedno číslo a to bude 4 gramy. Znamená hmotnosť hydroxidu sodného v 0,1 mole toho hydroxidu je 4 gramy. My tieto príklady budeme idúcu hodinu ešte nacvičovať, aj potom si dáme domácu úlohu. Poďakujem vám.